Dobrý deň, vítajte na svojom dnešnom čítaní. Máme tu tému, čo riešim a čo mi karty odkazujú k tejto situácii. Predtým, ako začneme, tak samozrejme ďakujem za všetky lajky, prípadne komentáre, za zhliadnutia, za váš čas. Pri osobných výkladoch aj za dôveru, podporu a priazeň. A pustíme sa teda do výkladu, aby sme to nezdržiali. Dnes je až na 5 balíčkov, už ste si mohli vybrať. Pokiaľ nemáte ešte vybraté, tak je možné si pozastaviť video. 1, 2, 3, 4, 5. Otázka, čo riešim a čo mi karty odkazujú k tejto situácii. Budú to krátke odkazy, kde budete počuť presne to, čo máte v tejto situácii. V úvode budete počuť asi tak úvod, čo to môže byť tá otázka, ktorá vás trápi a podľa toho budete vedieť, či je to vaše alebo nie, tento balíček. Takže trošku mágie na dnešný piatkový deň, aj keď sú to nadčasové energie, čiže kedy si vás toto nájde, alebo vy si nájdete toto video, tak tam niečo pre vás asi má zaznieť. Takže pustíme sa do toho. Varianta číslo 1, pozrieme sa teda najprv na to, čo riešite. Koleso osudu a rytier palíc. No. Nejaké udalosti na kolese osudu, môže to byť niečo nečakané, neplánované, ale tiež to môže byť aj váš pocit, že áno, niečo sa v živote mení alebo má meniť a ako snažíte sa na to pripraviť. Týka sa to tu najmä nejakej aktivity, akčnosti, sebarealizácie, projekty, plány, práca. Pokiaľ by to bolo vzťahu, ak sa pýtate na niečo konkrétne vo vzťahoch, tak je to prichádzajúca osoba, kde môže byť témou vášeň, nejaká sexualita, spolupráca. Takže v podstate riešite to, že vám to buď prišlo v čase, kedy ste to nečakali, alebo je to niečo, kde sami chcete otočiť tým kolom osudu v podstate na nejakú zmenu vo svojom živote. Tu máme úvodnú situáciu, ak vám to nejako plus minus pasuje, tak tu máme potom teda nejaké odkazy od kariet. Čo mi karty odkazujú v tejto situácii? Ako sa to asi vyrieši? Máme tu kartu mesiaca, opäť veľká arkána a kartu aj pážaťa, palíc. Takže opäť dôraz na nejakú aktivitu, projekty, tvorivosť, môže byť aj tvorivá činnosť, umelecká. Čiže čo s tým, ako to urobiť, aby som sa pohol ďalej, aby tam došlo k zmene, k posunu, hľadanie nejaké inšpirácie, vlastne realizácia činnosti. Tak tu je odkaz veľmi silný na kartu mesiaca, to je karta duše, čiže vnútorné poznanie. Čiže v podstate karty ukazujú, že vy by ste sami mali roztvoriť nejakú tú vlastnú vnútro a odhaliť to, čo je to práve pre vás. Karta 18, mesiac. Čiže vám to prichádza na kolese osudu. Niečo, čo tam má byť preto v tomto čase a priestore, aby ste vy niečo odkryli a spustili. Nejako sami otočili tým kolom osudu. Ak je to činnosť, aktivita, projekt, tak v podstate vy máte niečo ešte v svojom vnútri, je tam niečo zahalené, čomu nevenujete pozornosť, hoci by ste mali. Takže vám tu karty odkazujú pozrieť sa do seba, dovnútra, čo tá duša chce. Vám sa to tu dostalo do života alebo dostáva, pretože to má byť odkryté, má to byť nejako aktivované. Podľa mňa tu ide pre väčšinu z vás o pracovnú činnosť, projekty, tvorba, kreativita. Nemám ísť do toho. Ku každej variante si dáme aj ešte nejakú kartu doplnkovú, čiže dáme varianta číslo 1, sedmička mečov. Čiže nejaká vlastná vnútorná sabotáž, čiže vyhýbanie sa niečomu, čo mali ste už dávno urobiť a tak vám to znovu prišlo, alebo vám to bude dovtedy prichádzať. Tiež tam môže byť potlačenie potenciálu, pretože vám záleží na tom, čo si myslia druhí. Môžu tam byť nejakí neprajníci, môžu tam byť ľudia, ktorí namiesto toho, aby vás podporili, povzbudili, tak v podstate robia presný opak. Odkaz kariet, je to cesta duše, čiže karta mesiaca je niečo, čo máte vo vnútri v sebe potlačené. Je to nejaká túžba, sen, niečo, čo
máte realizovať, ale potláčate to, zdržiavať sa to a stále sa vám to tam bude nejako prejavovať. Môže to byť na úrovni vzťahov, aj nejaký vnútorný sluch, vnútorné zmysly, ktoré vám to majú vám nejako našepkať. Ale toto je dôležité pre váš ďalší vývoj, lebo karta kola osudu je veľmi dôležitá, veľká arkana. Karta číslo 10. Možno nejaké 10-ročné obdobie, kde teraz vás to neustále ťahá k nejakej činnosti a bude to tak ďalej. Takže v podstate vy máte odhaliť niečo vnútorné, podvedomé, čo skutočne tá duša chce, po čom túžite. Možno je tam niečo, čo udržiavate v tajnosti, bolo by treba s tým ísť von. Ísť s tou činnosťou von, ísť s tým projektom von, toto karty odkazujú. Tá sedmička mečov, no. Pre jednu vec nevidím druhú, čiže niečo také akoby zdržiavanie, nejasnosť a toto všetko s týmto máte pracovať. A keď tu máme ešte ďalšie dve karty, list, karta 20 a kozorožec 51. Kozorožec je prislúcha aj v tarote karte diabla, že je to pokušenie, tá činnosť, ten projekt vás niečo ťahá, nejaký vnútorný oheň, niečo dopredu. Chce tá duša ísť dopredu, je to nejaký zápal, nadšenie, niečo, čo vás drží pri živote, pri vitalite. A ono to sa bude stále vracať. Stále vás to bude nejako provokovať, kým to nebude spracované. Nejaký deň, sobota tu môže byť dôležitý, planéta Saturn, zemské znamenie, kozorožci. To je aj taká spolupráca s ostatnými, čiže karty môžu aj odkazovať, že hľadajte v tejto oblasti činnosti, projektov a podobne, podľa toho, na čo sa pýtate, nejaké väzby aj v spoločnosti, v komunite, priatelia, kamaráti, čiže nejaké tvorivá činnosť, projekty. Alebo číslo 51 môže byť číslo domu, alebo na značke auta nejaká symbolika, alebo ak to s vami možno rezonuje, kozorožec znamenie, čiže nejaký človek, kozorožec znamenie, ktorý vám môže v tej aktivite pomôcť. A karta číslo 20, list, môže sa jednať o informácie akoukoľvek cestou, ktoré môžu toto zásadne aj nejako zmeniť. Takže očakávajte, čerpajte. Toto nápojenie sa na seba, lebo ono to je veľmi ťažká úloha, ktorú každodenne my vzdávame, lebo je to ťažšie, ako sa nastaviť do systému biorobota. Čiže idem stále to isté. A to je to bezpečná zóna, no ale je slepá ulica zároveň. Čiže ako sa na seba napojiť v skutočnosti, aby to nebolo len klišé, ale aj aby to bolo reálne, je práve to napojenie sa na ten vnútorný oheň, to, čo ma baví, teší a nadchýna. A môže to byť spôsobom cez nejakú aj správu, vám to pomôže, cez nejakú informáciu, alebo viacero informácií z vonkajšieho sveta a naopak z toho vnútorného zase cez nejaké vlastné napájanie sa. Takže taký základný odkaz asi čo počujeme, alebo čo má byť ďalej predané von je, že ten vnútorný oheň, to niečo, po čom túžite, čo chcete, to bude vždy tam svietiť, to nikdy neuhasne, pretože to vás bude neustále provokovať. Je to niečo, čo stále nemáte vyriešené, doriešené. Čiže je tam niekde potlačené a bude sa to ozývať opakovane vám na tom kole osudu. Chcú vás posunúť niekde jednoducho do zmeny. A neustále sa tu niekto akoby utápa v nejakom takom... Je tu aj možno potlačená, utajovaná nejaká činnosť, čiže treba ísť s niečím von do sveta, oznámiť to, dať to najavo von. Čiže pokiaľ niečo robíte, niekde je tam činnosť, aktivita alebo niekto, číslo domu 51, auto,
so značkou, kde je 5-1, alebo nejaký človek vek 51, znamenie kozorožec, tak to je tá symbolika, že to je tá správna cesta. Tamto koleso osudu vedie. Takže toľko pre variantu číslo 1. Ak ste si tam našli niečo, čo rezonuje, ďakujem krásne a držím vám v tej situácii palce. Nech vás to pomôže posunúť lepším smerom. Ďakujem, majte sa pekne, teším sa na ďalší výklad. Ideme na číslo 2. Varianta číslo 2 s kryštálom. Situácia, ktorú riešite. Čo tam riešite? Máme tu veľkňažku a páža mečov. Tak ide o poznanie, názor, ide o komunikáciu, môže byť zastavená komunikácia, nejaké tajné znalosti, niečo, čo vy viete a nehovoríte o tom ostatným. Môžete riešiť situáciu, že ste s niekým pozastavili komunikáciu a je tu mlčanie, ticho. Môže byť tu názorový problém, alebo aj vaše vnútorné hľadanie nejakého rozriešenia situácie, pochopenia. Čo vám karty odkazujú? Eso mincí, 2 mečov. Tak jednoznačne je tu čas, ktorý nejako plynie a alebo odkaz kariet. Toto, čo riešite, tak je tu otvorené ako určitá príležitosť, určitý portál, ktorý môže k vám prísť niečo, áno, v tom materiálnom svete, niečo reálne. Tu môže ísť o novú cestu života, môže byť nová práca, môže byť nový vzťah. To je nové, to je niečo, čo vás má sprevádzať ako v tom každodennom živote, čo je tu pre vás vlastne takým pokladom alebo dôležitým v prežití. Ale bude to otvorený ten portál len určitý čas, tu beží, tu týkajú hodiny, kde sa to jednoducho v určitom momente potom uzatvorí. To znamená, že časové hľadisko tu bude obmedzené. Máte čerpať vlastných znalostí, vedomostí, skúseností, možno aj to, čo druhí nevedia, tam, kam ešte nedospeli, vy už to máte spracované, pochopené. Tiež je to aj téma nejakých kompromisov. Určite karty odkazujú, že zdržte sa rýchleho konania, jednania, zdržte sa rýchleho úsudku, urýchleného záveru, nechajte si ten čas, to je na jednej strane, zvážte pre a proti, niekedy 2 mečov je aj o nedostatku informácií, ešte zbieram informácií, ešte premýšľam, ale ešte aj čerpám nejaké ďalšie okolnosti alebo dávam si dokopy tie jednotlivé záležitosti, aby som sa rozhodla presne tak, ako je správne v tom danom momente z nášho pohľadu. Ešte si rozkrieme nejakú doplnkovú kartu k variante číslo 2. Mák. Tiež veľmi silná veľká arkana, čiže tu niečo ide o zvládnutie, talent. Dokážem, chcem a dokážem. To je vlastne taká energia nastavenia mága. Tak hlavný odkaz od kariet je urob to na majstra, hej, že urob to, ako sa hovorí, tak myslím česky, na pána, čiže zvládni to tak, daj si na to čas a zvládni to tak, aby to bolo v súlade s tým, čo si želáš. Je tu aj to, áno, je to mágia, aj manifestácia. Tu vypúšťame to svoje prianie, želanie. Aha, v pravý čas sa ti to rozkrie. Že to pochopíš, že zrazu ti to príde ten nejaký podnet, impuls. Ďalšie 2 karty k variante číslo 2 máme kartu 22 globus až 48 balón. Tu je určite odkaz na nejaký taký široký obzor, vzduch, nejaký priestor, možno zahraničie, možno
nejaké rozšírenie obzorov, čiže otvor mysel, rozšír si svoje obzory. Je tu aj téma nadhľadu. A tu presne píšu karta 48, môže tam byť nejaká rezonancia s tým číslom. S nadhľadom sa lepšie nájde riešenie a rozkryjú sa aj skryté súvislosti. Presne tak, lebo tu sú ešte určité skryté súvislosti, buď o tom viete, tušíte to, alebo už ich rozkrývate. Preto potrebujete na to čas. Skryté môžu byť skryté, pretože sú potlačené v druhých osobách, oni o nich nehovoria, alebo vo vás, alebo ich tušíte a potrebujete to pochopiť, nejako sa k tomu dopracovať. A vyzýva k nadhľadu a k inému uhlu pohľadu na celú situáciu. Čo je tá zlatá cesta pre vás? Čo je niečo, čo vám aj zostane? Čiže také odkazy od kariet odtýkajúce sa aj materiálneho sveta, čiže to je zrod nejakej novej cesty, kam sa vydávate, ale za tým lepším. Čiže urob to tak, aby... Ale karty ukazujú, že už by ste mali to vedieť, tušiť, čo je toto lepšie pre vás. Nadhľad. Téma zahraničia tu môže byť niekto zďaleka, alebo vy niekam vycestujete. A je to z nejakého dôvodu aj dôležité, že vám to rozšíri obzory. Aj myseľ. Nebuďte taký úzkoprsí, môže byť odkaz, čo tu počujem tiež. 22, 22 dní môže to byť. 48 dní. Môže tu byť aj téma počkať si a vyčkať si na ten správny štart, ako keď vás odštartujú vlastne z tej štartovacej línie, tým výstrelom z pištole, že vlastne vy to vtedy vycítite, že vyčkaj na ten svoj správny moment. Určite sú tu odkazy, máš na to, ak niečo teda sa tu rieši. Vnútorné poznanie, čiže možno v tej situácii ste vy jeden z mála, ktorý ozaj tomu rozumie, alebo ktorý to chápe, ktorý to vie rozlúštiť. Je tu odkaz veľký talent prísť na niečo. Rozkryť, odhaliť. Môžu to byť konkrétne scenáre, lebo je veľa, čiže môže tu byť akýkoľvek scenár, pokiaľ je to nejaký milenecký vzťah, tak určite zdržať sa nejakých slov, zdržať sa urýchleného konania, počkať si s nadhľadom, vždy byť ten, kto si počká, ktorý nie je taký ktorý vlastne ukáže tú svoju suverenitu a svoju úroveň tým, že aj vyčká, tým, že si urobí ten prieskum a potom jedná podľa toho, čo je pre neho najlepšie. Tu sú celkom krásne, jasné tie odkazy vo variante číslo 2, takže myslím, že to postačí, by sme sa posunuli k číslu 3. A ďakujem krásne za zliadnutie, teším sa na budúci výklad a prajem vám veľa šťastia, sily pri riešení toho, čo aktuálne riešite, nech vás to posunie do lepšieho. Ďakujem, teším sa na budúce, majte sa, dovidenia. Varianta číslo 3, vítam vás pri vašom výklade. Tak, čo tu máme, čo rieši skupinka číslo 3? Máme tu mága na trojke mečov, takže nejaké zranenie alebo stres, kde ste vynaložili veľké úsilie, alebo ste sa rozhodli už tým zatočiť, skoncovať, proste nie viac, nechcete viac už riešiť tú situáciu, alebo myslíte, že máte naviac. Môže to byť veľmi silne, tu cítim aj stres, taký nejaký opakujúci sa. Riešite to, ako vyriešiť, alebo ako sa dostať z nejakej situácie, ktorá je alebo bolestivá, alebo nejako stresujúca. Môže tu byť aj problém so srdcom, nejakí možno športovci sú tu zvýšený výkon, tu môže byť zvýšený výkon na aj srdcový puls, čiže športový výkon, tu cítim fyzický výkon, niečo také. Čo nám karty odkazujú? Karta väža, karta 5 pohárov. V podstate odkaz od kariet je tu jasný, že bolo tu niečo, čo nevyšlo, čo vám možno tu spôsobilo slzy, určitú frustráciu, že
ale už tu ide o také až opíjanie sa tým smútkom alebo sklamaním, čo nie je dobrá emócia alebo vibrácia, keď sa v nej zdržovame príliš dlho. Tu môže byť aj nejaké zapíjanie nešťastia. No dobre, čo nám karty odkazujú, sme sa pýtali. Ten smútok môže byť truchlenie, môže byť frustrácia, môže tu byť stresujúca práca, kde potom balancujete alebo snažíte sa vyrovnať tie energie alebo nerovnováhu možno voľnočasovými aktivitami, ktoré vám až tak neprospievajú. To môže byť nejaký alkohol, cigarety a neviem čo ešte všetko. Neblahá zábava, ale každopádne tu v podstate, pokiaľ karty odkazujú, pokiaľ budete ďalej pokračovať tak, ako to teraz je nastavené u vás, tak tu hrozí na karte väža aj zhoršenie zdravia, môže byť psychosomatický problém. V osobných výkladoch 99% prípadov pri karte väža mám ako zrútenie zdravia, áno, fyzického. Psychosomatika. Takže v podstate nekráčaj tým smerom, ako to riešiš teraz, pretože v podstate je tam zaťaženie veľké, aj zdravotné potom môže byť. To určité zranenie alebo únava, ten určitý stres, to vás všetko posilní do karty mága. Mák zvláda, mák v podstate sa z toho má poučiť a mák ide ďalej. To nie je osobnosť, ktorá by sa nejako poddávala nejakej rezignácii. Je tu silná energia rezignácie a nám to tu potom prechádzať môže od toho psychického, mentálneho až naozaj k telesnému, k fyzicky, k zdravotnému problému. Takže určite je tu odkaz od kariet, že to, čo sa stalo, vás posilní a vás to aj tak má posilniť, lebo karta mága je veľmi silná. To, čo teda mi riešite, to zvládnete a pôjdete z toho ďalej. Vám bolo niečo odobraté, čo tam nemalo hľadať vo vašom živote, nemalo to tam čo hľadať, alebo niekto. Vás to zaťažovalo, v podstate to bolo vyvrcholenie. Tam to smerovalo k tomu zlomu, tej bolesti. Ak je to nejaký projekt, ktorý padol, alebo ono tam bolo aj tak veľa stresu, bolo to veľmi zaťažené. Čiže doplnková karta k variante číslo 3. Král mincí. Silná zemitá energia, ale to hlavne v tomto balíčku je to král, ktorý chce mať všetko. Je obklopený materiálnymi vecami, v podstate áno, všetko tam má, všetko, čo chce, sa plní, on dokáže. Ale pozrieť, mne pripadá v tomto balíčku ten král trochu rozmarný, až akoby sa v tých veciach stratil. Môže tu byť téma mamonu, že za akú cenu sa hnať za vecami, za cenu akého stresu, za cenu akého napätia, bolesti alebo vzájomného ublíženia vo vzťahoch, za akú cenu sa dostanem k týmto materiálnym záležitostiam. Tu mohol niekto precitnúť, mohol tu byť aj pád ilúzie, čiže žiť v ilúzii, čiže keď budem mať 2 autá a 4 vily, tak budem akceptovaný ako úspešný v spoločnosti. Tak to tak robím, až kým sa nezrútim alebo sa dostanem medzi ľudí, ktorí ma potom stiahnu na dno. Čiže vždy je tam to vykúpené niečím. Lebo je tu, počujem taký odkaz karty, že vy môžete mať všetko. Ale čo je to všetko? Kde je čo je cena toho? Ak je to otázka vzťahu, tak v podstate veľmi tu silne cítim klasický odkaz, to je každodenný, v osobných výkladoch každodenný problém, trojuholníkové vzťahy. Ešte keď je niekto zadaný, má tam záväzky, má tam vnúčata, deti a nehnuteľnosti, rôzne záväzky, dal sľub, tak mu nie čo vyčítať a v podstate je to naša chyba, že sa do vzťahu s takým človekom pustíme a je to náš vlastný pád, ktorý si zaslúžime, lebo je to pád ilúzie. Ten človek neodíde,
od rodiny, ani my to nechceme, hej, nechcete to. To každá žena veľmi dobre vie, že to nikto nechce sa zostať do vzťahu s takým človekom. Pretože tu je pád ilúzie takisto. Či je to v materiálnych veciach, či je to s osobou, ktorá má iné, povedzme, priority. Nemusí byť zadaná, ale môže mať iné priority. Vám to spôsobuje stres, čiže odkaz kariet, na čo, za akú cenu. Nechať odísť a ísť si vlastnou cestou. Máte na to a máte nekonečné možnosti, ako čo iné si vybrať. A krásne dve karty na záver. Períčko, no, čo je to? Pierko je symbol splneného priania a šťastia, ktoré prichádza často veľmi nečakane. A tak pomaly a keď perie vo vzduchu sa znáša, ono tak mení aj smer a neviete kedy, ale ono to príde vtedy, keď potrebujete, vtedy, keď nečakáte. Čiže toto všetko, tam ten chaos, v ktorom ste, alebo stres, možno už aj zdravotný problém alebo zrútenie vzťahu, to všetko prejde preč a úplne hladko a prichádza vám tu nielen splnenie priania, zlepšenie situácie, šťastie, ale ešte tu máte zdvojené na karte, zdvojené, podporené kartou darček, kde k vám niečo mierí prekvapivé, príjemné, čiže tu sa to, v čom sa zdržiavate, v tej určitej frustrácii, to je vaša voľba, pretože karta mák znamená moja voľba. Idem si za tým, čo chcem, čiže pokiaľ to chcete takto, sa tam močiť v nejakých, ako by som to slušne nazvala, tak to tak majte, hej? Tak to tak bude. Tak ako to budete chcieť, tak to tak bude. Ako to chcete, tak si to sami vytvoríte, lebo máte na karte mága tú vlastnú silu. Keď si budete mať prianie sa trápiť, tak si zhmotníte, bude sa to tak diať, aby ste sa trápili. Keď si máte prianie, že chcem to lepšie, chcem pre seba to tak sa to tak zhmotní. Darček si môžete dať sami. Nekonečné množstvo riešení máte. Nekonečné množstvo vecí, ľudí, možností, projektov, talentov, nekonečné množstvo, a keď sa to tak v niektorých situáciách nevidí, ťažko verí, ale to množstvo je nekonečné množstvo možností. A nie je na tom nič zlé ísť a kúpiť si ten darček sám, ísť na tú dovolenku sám, jednoducho spraviť si z toho života niečo pekné sám. A ono sa niekto pridá. To, čo sa tu zrútilo, je vám darom. To je základný odkaz, varianta číslo 3. A očakávajte príchod šťastia, úľava. Úľava, odľahčenie, čiže čokoľvek tam máte, riešite, vás to ťahá dole, následne tá psychosomatika funguje. Viete ako, čiže sa vám to prejaví na zdraví a v podstate, ak to chcete, tak si to tak zhmotníte. Čiže toľko odkazy číslo 3. Ďakujem krásne za zhliadnutie a teším sa na výklad ešte v budúcnosti. Majte sa krásne a veľa sily pri riešení situácií, ktoré tam máte. Varianta číslo 4. Vítajte pri svojich kartách, čo tu riešite. Máme tu rytiera mečov a k tomu diabla. Takže zložitá situácia s nejakou komunikáciou, pochopenie, nejak ako pristúpiť k niečomu, čo vás dráždi, provokuje, je to nejako nezvládnuté, alebo vás to nejako dlhodobo ťahá dole. Môže to byť aj osoba, môže to byť nejaký primitív, niekto, kto vám neustále do vás naráža. To sú ľudia s veľmi rýchlym presvedčením, veľmi rýchleho jednania, ktorý tým je jedno, ako sa cítite. Tí to vybalia celé naraz, ako vôbec sa nezaoberajú tým, že niekto má aj emócie, že niekto má aj city a tak ďalej. Čiže tu môže byť niekoľko variant. Tiež je tu aj výstražný prst, že nekonaj, nerob, nehovor a nepíš. Karta diabla. Čiže vás niečo aj priťahuje, aj odrádza zároveň tej situácii, buď od tej osoby alebo od tej situácie. Odkazy kariet. Karta voza a 6 minci, čo nie je vôbec zlé, pretože je tu blízka budúcnosť alebo tendencie, kam to speje. Je tu pomocná ruka, je tu nejaké láskyplné gesto, dokonca na karte vozu. To môže byť aj niečo nečakané. Takže možno, ak počkáš, áno, necháš to vyhasnúť.
tak sa to časom môže úplne otočiť na niečo veľa lepšie. Samo sa to môže vyriešiť. To je ako keby nechať niekoho sa vyzúriť, nechať niekoho sa schladiť. Doslova tak mi to tu ide na jazyk. A tiež je tu odkaz od kariet, že posudzuj v tej komunikácii, s kým si v kontakte, s kým si vo vzťahoch, alebo ak je to váš postoj k niečomu, môže to byť k sťahovaniu, nejakému fyzickému alebo inému posunu. Spôsob, akým jednáš, nemusí byť správny. Spôsob, akým komunikuješ. Tak tu dôjde k takému dorovnaniu do harmónie, že akoby máte, ako to povedať, byť viac tolerantný, máte byť viac... Tak táto karta, tam je veľa symboliky, ale sú to náročnejšie karty v tomto deku. Ale v podstate je to energia dávania, čiže tolerantnosti, pochopenia. Je tu odkaz kariet k tomu, aby ste nekonali tak rýchlo, nejednali rýchlo. Pozor na slova alebo nejaké urýchlené hodnotenia. Pozrime si doplnkovú kartu, lebo ako keby som tu potrebovala si ešte, čiže čo tu ešte môžeme pre variantu číslo cisárovna. Číslo 4. Tu je silne, čo mi ide tak na jazyk, je tu silne taký odkaz, že držať si svoju úroveň. Cisárovna to je veľmi, to je osobnosť človeka, môže byť muž, žena, to záleží v akom, záleží či ten ženský, mužský aspekt je u tej osoby, ale je to niekto na úrovni, kto je zdržanlivý, ale neznamená, že kto je láskavý, neznamená automaticky, že je aj hlúpy. Áno, čiže tá láskavosť, tu je odkaz, že láskavosť sa môže prejaviť aj nekonaním. Láskavosť sa prejaví aj tým, že nepoviete nič a že mlčíte. Ak je tu sféra vzťahov, tak tu dôjde k posunu komunikácie, kedy sa niekto skľudní. Akoby dostane možno facku od života, niekto tu sa schladí. Tu je rozumnejší ústupy, niečo také, múdrejší ústupy. Zároveň aj je tu počkať si na svoju príležitosť, počkať si na to pravé. Pozrieme si ešte tieto karty, kvetiny a telefonát. Je tu, nabádajú karty k určitému sebaovládaniu, čiže v podstate v tom je ten váš posun má byť. Ako hlavne, ak je to výklad tu hlavne pre ženy, tak také zmiernenie sa v tej komunikácii, to jednoznačne tu je. Kvetina je v podstate k tej cisárovnej úplne úžasné doplnenie z tej karty, kde je to znamenie zmierenia, láskavého gesta, takže to aj tu nám patrí v podstate, láskavé gesto. To nie je len zo strany partnera, ale aj naše láskavé gesto. Kvetina je niečo väčšinou, čo teda väčšina ľudí chápe ako niečo cenné. No nie je to niečo, po čom dúpeme, alebo čo zničíme. Je to niečo, čo si dávame ako prejav. Láskyplný prejav. Zároveň mi tu ide aj nejaký hnev ženy. Hnev ženy, frustrácia ženy, ktorá v podstate má niečoho plné zuby. Tu dôjde k dôležitému buď rozhovoru, tak telefón nemusí byť, to pevnú linku už dneska nikto asi nemá, ale ono to je nejaká komunikácia, blížiace sa udalosti, správy. A tam budú zásadným posunom vo vývoji tejto situácie.
Cisárovna môže tiež znamenať ako matka, čiže pokiaľ riešite tam niečo s potomkami v rodine, tak to, čo sa javí ako už nezvládnutelné, že je to otravné, je to nejaký strach, hej, tá karta diabla, to je všetko zlé, tam môžeme šupnúť všetky zlé vibrácie alebo emócie, alebo to je niečo nezvládnutelné, čo nás ovláda, namiesto toho, aby my sme to ovládali, hej, čiže to je napríklad počítač, ktorý nám neslúži, ale my už slúžime jemu, čiže to je niečo, keď sa úplne otočí niečo aj na hlavu, aj to je karta diabla. A tu ale je dobrý koniec. Čiže čo karty odkazujú? Dobrý koniec, tu je uzmierenie, tu je láskyplné gesto, tu sa situácia dá do harmónie, čiže v podstate nájdenie určitého, nájdenie spoločnej reči. Tá karta mága, tam je, mága, toho diabla. Tu mám inak odhalené aj zase akty, ja som na to zabudla to zakryť. Diabol, tomu nič netreba zakrývať. Niečo, čo dlhodobo robíme nejakým spôsobom. Lebo reťaz tu je veľmi silná symbolika reťaze, lebo pripútavanie si niečoho, niekoho. Vždy to pripútanie je cez niečo. Aby sme si pripútali, aby sme si niekoho navíli na prst alebo ako bábku. Hej, to je bábka. My sme bábka v rukách toho diabla, vlastne to je ten základ karty. Preto tá reťaz vždy všade, aj ten oheň. Čiže to sú niečo, čo nás... je to pokušenie, je to ale aj provokácia, nezvládnuté nejaké zlozvyky. A tiež tá reťaz, to mi tu ide veľmi do pozornosti, pripútanie sa. Alebo aj vybojovanie si. Prečo mi tu prišlo, že nedráždiť tigra? Ako keby niekto vyprovokoval vlastne veľmi ostrú reakciu od vás, aj keď ste v zásade kľudný človek. Ale v podstate to bude nevyhnutné, kedy potom ale nastane aj tak skľudnenie. Čiže je to nejaký nevyhnutný možno konflikt, niečo, čo musí sa stať. Tu je hlavný odkaz, že niečo sa tu vykomunikuje konečne, na čo sa dlho čakalo a vykomunikuje sa to dobrým spôsobom, ktorý bude viesť k urovnaniu, zrovnaniu a k náprave situácie. Takže možno tu niečo s vami rezonovalo, ešte číslo 11 tu máte, takže ak niečo 11. alebo v novembri niečo, alebo 45, niekto, kto má v čísle telefónnom 45. Karta 11 je tiež, teda číslo 11 je tiež číslo duši, takých tých starých duší, čo nám prichádzajú na svet. Často mnohé deti majú číslo životné 11, keď sa urobí súčet čísel, čiže kvetiny, hej, to je niečo, znamenie mieru, flower gender, mali sme tú generáciu kvetov, čiže deti kvetov, aj táto cisárovna, čiže také nejaké, akoby buď príjemná, drž si tú úroveň, aj keď čelíš nejakému idiotovi, úplne nejakému provokátorovi, nejakému hlupákovi, ktorý je len frustrovaný a proste ten hnev, tu je hnev, ktorým proste atakuje všetko okolo seba, ale v podstate vyčkaj toho času a tam ten človek sa schladí. Čiže toľko pre toto číslo 4. Ďakujem krásne za zhliadnutie. Dúfam, že tam niečo ste si našli, čo vás minimálne inšpiruje a teším sa pri ďalšom výklade. Posledná varianta číslo 5. Tí z vás, ktorých si pritiahla, tak máme tu, čo riešite. 8 mečov, 7 palíc. Tak tu je zvýšené úsilie o prekonanie nejakých limitujúcich obmedzení, limitujúcich názorov, obmedzujúcich
pocitov. Na niečo nemám, niečo sa nedá, tade to sa nedá ísť, toto nedokážem, je to znížené sebavedomie, ale zároveň teda snažíte sa nájsť takú odvahu, nejako to prebiť, nejako si s tým poradiť. To je niečo, čo vás obmedzuje a niečo, čo sa nedá. Akoby riešite niečo, kde sa cítite zviazaní. Ako keby sa vám stade nedalo uvoľniť. Ale pritom vás to irituje vnútorne, to znamená, že tá cesta pre vás by tam mala byť. Takže odkazy od kariet, čo sa nám tu, aké karty okolo toho ukážu. Sedmička vody a dvojka vody alebo pohárov. Určité stavanie si vzdušných zámkov mi tu ide. A to stavanie si vzdušných zámkov alebo nejaké ilúzie, to spôsobuje vaše obmedzenia. Dvojka pohárov, to, čo má byť spolu, to, čo sa má spojiť, to sa spojí. To, čo k sebe patrí, to, čo nie, to je rozdelené. Odkaz od kariet. Ak ide o vzťahovú oblasť, tak tam je hľadanie odvahy spojiť sa s niekým, kde je veľa prekážok, ale tiež tam môžu byť určité ilúzie, ktoré komplikujú veľmi celú situáciu a tých ilúzií môže byť veľké množstvo. Takže prvý taký zásadný odkaz je v podstate spraviť si v tom celom taký nejaký poriadok, že čo je ilúzia, čo je realita, čo je to, čo by som iba chcela, je to nejaké zbožné prianie, ale v podstate nestojím nohami na zemi. Môže aj byť, že veľa toho chcete, že veľa, tam je veľa, tá sedmička pohárov nemusí byť vždy negatívna. Sú to priania, želania. Musíme si želať. Nemôžeme žiť tak, že nemáme nejaké v podstate vízie do budúcnosti, len nejako roboticky, automaticky prešlapujeme. Ale pokiaľ chýba element uzemnenia, tak zase sa to stáva potom ilúziou. Čiže tam je vždy tá harmónia, ako pokiaľ sme teda v tej 3D úrovni, my nemôžeme chcieť veci, ktoré proste, ako by som to podala. Tu tá dvojka pohárov, ako keby dvaja mali byť spolu. Hej, že sú si tak predurčení, že tak cítia, že súznia spolu, im je dobre. To môže byť aj nielen vzťahová oblasť, ale aj práca. Vidíte, tu je aj ten jelen je tiež symbolom želaní, že je to také mystické niečo, čo vás priťahuje, spája. V poriadku, áno. Ale oni sú vlastne v zásade dosť odlišní. Hej, tí dvaja. A tu zase takisto dvaja, ktorí oni sa snažia prepojiť, ale v podstate sa im to nedá. Úplne je tu nejaký nepevný základ. To som o tom uzemnení hovorila, že z tohto asi základ pre nejaký dom nevybudujem, ani základ pre nič iné. Hej, tam je skala na skale. Tam je systém chaos. Je ako základ pre ten vzťah. A tuto máme trošku ako na obláčiku, hej, že sú na oblakoch, v oblakoch. Láska v oblakoch. Čiže uzemnenie, tu je silný odkaz, že nejako pospájať to celé tak, že urobiť nejaký zmysluplný základ tomu, na čom chcem ďalej pokračovať. Ak je to s osobou, tak s osobou. Čiže čo spoločne môžeme vytvárať, čo spoločne si predávať, ako to ďalej smerovať, či sa to vôbec dá. Lebo tu je akoby pocit, že neustále musím bojovať o to, čo chcem. A to tak bude pokračovať, pretože tu aj sa pýtame na budúce tendencie, čo karty odkazujú. Ešte doplnková karta, tak ako pri každom balíčku. Takže pre variantu 5. Karta hviezdy. No opäť splnené želanie. Karta viery, túžba. Tak v podstate odkaz je taký, že ak sa teda vám zdá niečo sa nedá, je to neprekonateľné, spôsobuje vám to takýto stav, že sa neviete uvoľniť, že sú tam prekážky, sa vám zdá, že sú tam prekážky, tak to skúste prekonať. Ak je to vzťahová oblasť, tak s tou danou osobou. Skúste poukladať
skúste sa spoločne zistiť, že či sa dá vytvoriť základ pevný pre ten vzťah. Ak je to pracovná oblasť, tak tu takisto v podstate môžete mať sústredenosť na viacero vecí súčasne. Môže byť veľa vecí súčasne, až toľko veľa, že v podstate vám chýba zameranie. V tom už vlastne neviete, o ktorý ten svoj sen zabojovať. O ktorý, o aký, prečo vlastne, aký mám zámer, čo ma k tomu vedie. Ešte aký tu máme odkaz Lev a karta špirály číslo 5, 29. Špirála je životná múdrosť, je to zbieranie skúseností životných, ale je to aj vychádzanie z určitého blúdiska, nevedomosti a je to symbol aj ochrany, ale aj životnej energie. To je vlastne vibrácia, symbol vibrácie. Možno je to odkaz, že v podstate, ak nám niečo patrí a je to aj nejaký splnený sen, tak by to nemalo byť až také veľmi ťažké. Malo by to ísť ani nie hladko, ale mali by sme cítiť tam priechod energií. Pokiaľ neustále narážame na nejaké problémy, prekážky, a to je hlavne vnútorné, že my ťažkým spôsobom musíme prerážať neustále znovu nejaké energie, problémy, lebo niekto rieši problémy ako výzvy a tým rastie a plní si ten sen, ale niekto vidí tie prekážky ako skľúčujúce, čo ho tlačí dole. Čiže vlastne z toho teda priania, ktoré malo byť splnené, máme trápenie. Čiže tu sú dva odlišné scenáre. Čiže ešte raz, ak idem ja, plním si ten sen, idem krok za krokom, môže to ísť aj pomaly, lebo tam otázka času nikdy človekom nepochopená, nikdy nebude, ale asi, čo je čas a ako to beží v tom čase, ale pokiaľ to ide aj pomaly, ale ja cítim súlad s tým, že ja som v harmónii, že ja som spokojný, že ja som rád, že tak nejako to ide tým smerom a ja si to vytváram, tak je to asi ten sen. To je asi to, čo chcem. Ale pokiaľ neustále mám pocit frustrácie, že je to zaťažko, že som zaťažený, že som unavený, že to sa nedá, tamto sa nedá. Je tam napríklad aj téma zníženého sebavedomia. Tak to asi nebude ten môj sen. Odkazom je otázka. Čo si želáš? Čo je tvoja viera? Máš dostatok viery? Máš v tom aj jasno? Pretože tu sedmička pohárov je v zásade o tom, že chceme toho veľa, chceme všetko a všetko naraz. Je to aj emocionálny chaos. Ano, čiže ak je to vzťahová oblasť, tak môžeme mať dočinenia s človekom, ktorý má emocionálny chaos. A my narážame, neustále riešime každý deň nejakú dilemu s tým človekom, nejaké blúdisko, nás to ťahá dole. Karta sila lev, nedela, veľkorysosť, karta slnka. Lev. Plitvate silu niečím, nejako plitvate silou na niečo. Sebaistosť, sebaistí, veľkorysí ľudia, lev. Vašim dňom je nedela. V tarote karta 11, sila. Pozriem trošku doplnkové karty. Prečo tá sedmička pohárov a lev? Lev má väčšinou vo všetkom jasnú. Štvorka mečov. Deviatka palíc. Král pohárov. Král mincí tam bol zase. Ak je to vzťahová oblasť, tak jeden je silná osobnosť, ktorá má možno toho druhého opantaného. Ten druhý sa v tom stráca, on vlastne stráca seba. Hej.
Múdro si vyberaj partnera, mi tu ide, múdro. Tá životná energia, ochrana aj múdrosť je karta špirály. A celkovo sa mi tu ideme na jazyk akoby taký odkaz od kariet, že zabojuj sám o seba. Takto by som to hodila, no že zabojuj sám o seba, že to sebavedomie, ako majú druhý, ten druhá osoba, ktorú tam možno riešite, tak to isté skúste urobiť sami pre seba. Z toho kartou hviezdy, čo nám tu padla ako doplnková, tak tam je to jednoznačne o tom, že ste pod nejakou ochranou, čiže teraz je obdobie, kedy v podstate je dôležité, kam nasmerujete to svoje, tú vizualizáciu. Či tým smerom pre seba, to čo je pre mňa dobré, alebo smerom nejakého obmedzovania sa na slobode, to je napríklad obmedzovanie svojich potrieb pre niekoho, alebo možno pre niečo, kde ešte vám nie je jasné, že či to ozaj chcete. Takže toľko pre číslo 5. Možno tam niečo pre vás rezonovalo s vami, alebo tam pre vás zaznelo. Ďakujeme za priazeň, dôveru, prejavenú aj pri sledovaní, pri osobných výkladoch a teším sa na výklady v budúcnosti. Veľa sily a šťastia pri riešení situácie, na ktorú ste sa dnes pýtali. Majte sa krásne a dovidenia.